Čaute motorajdiaci, vítam vás pri ďalšom teste Motorajd.sk. Dneska tu testujeme jednu vynikajúcu, legendárnu motorku. Je to motorka, ktorá je na trhu už 20 rokov a vstupuje zároveň aj do svojej záverečnej fázy. Práve preto ju máme v tomto prevedení, v takzvanej limitovanej edícii Ultimate Edition. Každý jeden kúsok je očíslovaný a je v takomto farebnom prevedení čierna so zlatými kolesami a s týmto zlatým pruhom na nádrži. V čase, keď tá motorka v roku 2001 prišla, FIR-ko bolo vlastne splnením mojich motorkárskych snov. Dneska o 20 rokov si môžem vlastne vyskúšať poslednú príležitosť, poslednú možnosť, kedy si môžete túto motorku zakúpiť. Model FIR sa vyrába alebo ponúka v troch prevedeniach. Základná verzia, ktorá je bez kufrov, a potom verzia AE a AS, tam už prichádza na scénu aj elektronický podvozok, kufre, a ten AS má dokonca tú automatizovanú spojku, takže je motorka bez spojkovej páčky a dá sa vlastne radiť bez používania spojky, aj rozbiehať, aj radiť, či už tlačidkami alebo nohou. Čo sa týka tejto Ultimate Edition, tak tá je naviac trochu odlišná práve v tom farebnom prevedení, čierna plus zlaté kolesa plus ten zlatý pás. Samozrejme, každý kus je navyše vybavený tým emblémom a má svoje poradové číslo. Je aj iné sedadlo v tejto verzii. A navyše je tam takýto doplnkový plast v tejto spodnej časti na tej Ultimate Edition, ktorý vlastne pomáha lepšie chrániť nohy jazdca proti nepriaznivému počasu. Aj čo sa týka vody, aj čo sa týka vetra. Inak na FIR-ke je zaujímavosť tento tu plast. Je možné z tejto kapotáže povytiahnuť a vložiť ho späť do tejto nižšej polohy a vtedy sa tento otvor, ktorý odvetráva teplo od motora smerom von, uzavrie a vtedy vlastne ide viacej tepla na jazdca od motora. Takže to je taká zaujímavosť. Ale to teda tá FIR-ka mala už aj predtým. Čo sa týka inak výbavy, tak tá je plnohodnotná. Ako si dneska športový cestovateľ vyžaduje, takže nechýba elektronicky nastaviteľné rozmerné predné plexy. Čo sa týka svetiel, tie sú plnohodnotné, ledkové, mohutné veľké svetlá, majú prisvecovanie do zákrut. Z ďalších systémov samozrejme nemôžu chýbať palivové mapy. FIR-ka to má pomerne jednoducho spravené. Tlačidkom tu na ľavej rukoveti veľmi rýchlo prepnete Touring a Sport. Trakčná kontrola je takisto prítomná, je to fajn pre takúto motorku. Displej inak je klasický analogový otáčkomer ešte a dva digitálne displeje. Ovláda sa z riadidiel pomerne jednoducho a rýchlo. Pomocou tlačidka menu si prepínam rôzne veci, vrátane napríklad tu na nastavovanie podvozka. Tu nám máme vyhrievané rukovete, tu sa dá preklikávať cez jednotlivé tripy a teplomery a tieto všetky údaje. Tu nám máme nastavovanie plexy, spomínané nastavovanie podvozka. Ten má tri režimy, soft, standard a hard. A v každom z nich sa dá ísť ešte do plusu alebo do minusu. Takže každý z nich si môžete ešte o týchto 6 ďalších stupňov upraviť podľa seba. Nechýba tempomat, samozrejme ABS-ko. A vlastne tým pádom máme plnohodnotnú tú elektrickú výbavu tejto motorky vymenovanú. Na pohon tohto kolosu na cestách slúži radový štvorválec, motor, ktorý je v tomto prípade úplne zakrytovaný. Má 1300 kubických centimetrov a pekné parametre 146 koní a 138 Nm, takže veľmi silný parník pod ryťou, ktorý v každých otáčkach dokáže potiahnuť a v každom zaťažení, takže či jeden, či dvaja, či batožina, na tejto motorke to necítite. Na pohon zadného kolesa slúži kardan. Správny šport túre si zaslúži aj veľmi pohodlné sedenie. Ako som spomínal, tu je to luxusné široké sedadlo. Ukážem vám aj priestor pod sedadlom, ktorý je naozaj veľký, čo sa tiež už dneska až tak nevidí pri motorkách. A sedadlo je aj výškovo nastaviteľné do dvoch polôh, takže vám to hneď predvediem. Stačí ho vybrať, potom povyťahnuť túto plastovú vec, tento prípravok, posunúť ho, tu sú pekne šípky pre H a L, high a low. Potom prednú časť zasunúť do tohto vrchného otvoru. Je tam druhý zámok. A pekne po založení zadného sedadla je tento skok síce menší,
ale sedadlo je vo vyššej polohe pre jazdcov vyššieho vzrastu ako som ja, mám z toho tých 182 cm, táto poloha vyhovuje lepšie. Zároveň pre nižších jazdcov si myslím, že budú prekvapení, ako dobre to má táto motorka pomerne nízko sedadlo. Štandardne sú dodávané aj v tejto verzii dva bočné kufre, ktoré sa dajú veľmi ľahko dať dole. A potom vlastne ukážu druhú tvár tejto motorky, ktorá je vlastne, sa ukáže tá športovejšia časť bez kufrov. Kým s kuframi tá motorka pôsobí fakt ako veľký mega turista, bez kufrov sa otvorí pekný zadok s pomerne štihlou podsedlovkou a dvojicou výfukov. Keď som spomínal tú hmotnosť, ten údaj vás bude zaujímať. Ukážem vám, že to nie je žiaden úplne že šialený autobus. Takto na prvý pocit. Typoval som jej menej. V prvom rade táto nádrž, na ktorú sa pozeráme, inak kovová samozrejme, má 25 litrov, takže veľký objem paliva, ktorý sľubuje aj veľký dojazd. A hmotnosť celej tejto motorky, vrátane teda 25 litrov paliva, je 292 kg. Takže nie je to žiaden ultralight zrovna, ale na druhej strane práve táto vec dáva týmto motorkám tie jazdné vlastnosti, ktoré by som prirovnal k lodi, ktorá sa plaví po cestách. Jednoducho tú ladnú eleganciu limuzíny, s ktorou táto motorka dokáže jazdiť aj po neúplne najkvalitnejších cestách. Keď sa jedná o nejaké turistické detaily, tak tu vpredu nájdeme takúto malú skrinku. Je ináč elektronicky zamykateľná, takže až keď otočíte kľúčik, tak sa otvorí. Je to skrinka na mobil, na nejaké drobnosti, možno na kľúče. A keď sa pozriete, je tam 12-voltová zásuvka. Čo sa týka kufrov, klasika, rozmerné bočné kufre, keďže tie výfuky sú vedené pod nimi, tak majú, nie je ten vnútorný priestor nejako vynimočne zmenšený. V prípade turistu samozrejme zvukový prejav nie je zase taký dôležitý, ale táto motorka má tie dva výfuky a tie sa postarajú o to, že to nie je teda žiadna nuda. Ten zvuk v sebe nezaprie to športové DNA, ktoré tá motorka vždycky mala, keď prišla. Ako som spomínal v úvode videa, niekedy dávno, keď som s motorkami začínal, tak toto tu bolo synonymom mojho motorkárskeho sna. Bola to motorka, ktorá mala výrazný športový motor, zároveň hodne kapotáže, dobrú ochranu a vynikajúce pohodlie aj pre môjho spolujazdca. Bola to motorka, s akou by som v tom čase určite chcel ísť teda na ten svoj prvý výlet do Alp. Samozrejme, to sa mi vtedy nepodarilo. Mal som inú a staršiu motorku, ale aj tak som si to užil. Dodnes je to motorka, ktorá je naozaj vynikajúca. Keď som ju bral z predajne, tak som mal také rozporuplné pocity, keď som na ňu sadol. Jednoducho dnes sme si od toho hodne odvykli pri tých moderných motorkách, ktoré sa snažia robiť aj kompaktné, aj štíhle, pri tých aj cestovných endurách alebo niektorých iných športovejšie strihnutých motoriek sa uberá na tom oplastovaní a uberá sa na tej hmote. Samozrejme, sport touring je na tom inak. A tu práve toto je. Po tom prvom nasadnutí som mal pocit, že tak to bude nejaký riadny autobus, ale hneď z predajne som sa prepchal teda mestskou zápchou a vydal som sa do zákrut a do cestičiek. Napriek tomu, že bolo mierne popršané a mokrá cesta, tak musím povedať, že v tej motorke som razom objavil ten jej športový charakter a ten kúsok z tej R1, ktorý v sebe má. Ten motor točí 8,5 tisíc otáčok, má 150 koní, to vôbec nie je málo. Dá sa na ňom jazdiť presne tak, ako si predstavujete. Má tie dve palivové mapy, ktoré si myslím, že plnohodnotne tu stačia. Môžete si to dať do toho touringu a je to zamatový chod. Jemná úplne reakcia na plynovú rukoveď. Ten spolujazdec, aj keď budete menej citliví s tým plynom, nebude cítiť nič, nebudete sa možno zrážať s prilbami. Je to krásna, jemne fungujúca motorka, na ktorej sa dá krásne kochať. Samozrejme, stačí sa prehupnúť aj v tom touringu cez 5000 otáčok a tá motorka začne veľmi krásne zrýchlovať a ožije. A trochu lepšie je to v tom S-ku, kde práve tá reakcia na ten plyn je o mnoho ostrejšia. A v tom S-ku je to naozaj vyslovene športová motorka s veľkým krutiakom, 138 Nm, viete si predstaviť tú silu, ktorá vás tlačí potom zo zákruty von. A napriek tomu veľkému objemu som si vychutnával
dobrzďovanie do zákruty, podradzovanie dole, niekedy poviem až do dvojky, spojené s tým, že aj keďže je to kardán a ten tvrdý prevod, to podradenie aj s nejakým tým krátkým počmichnutím toho kolesa, normálne ako na športovej motorke. Takže tie dve tváre tam v tej motorke naozaj sú. A to je taká vec, ktorá ma vyslovene páčila. Spomínal som už ten podvozok a tú hmotnosť. 292 kg plne natankovaná sa môže za strašne veľa na športovú motorku. Ale kto takú motorku vyskúšal, vie, ako dokáže ona plávať po tých cestách. Nie je to možno také úplne obratné, ako tie ľahké motorky na druhej strane. Tie nerovnosti, na ktoré natrafíte, toto prejde veľmi ľahko. Podvozok tu máme navyše športový, tie rozdiely medzi nimi sú cítiť. V tom režime soft, to je naozaj ako luxusná americká limuzína, ktorá sa normálne takto pohupuje. A ešte aj po prejdení nejakej terénnej nerovnosti sa to tak ladne preperuje a máte fakt pocit, že sa plavíte po tých cestách. Na druhej strane už pri športovejšej jazde je to také uhúpané. Tam som prešiel do tvrdšieho nastavenia podvozku a ako som spomínal, dá sa s touto motorkou krásne povoziť a krásne športovo si zajazdiť aj v zákrutách. Toto sú dve tváre FIR-ky, motorky, ktorá sa právom stala legendou, právom tvarovala tento segment a právom bola jednou z najlepších z nich. Nie je to len jej osud, pretože aj iní kolegovia pravdepodobne postupne skončia. Dôvodom je samozrejme aj nové európske normy, ale tým dôvodom je aj tá vec, že jednoducho klesá záujem ľudí o tento typ motoriek. Druhý deň s FIR-kou a tá motorka sa mi čoraz viac páči. Napriek tomu, že má svoj rodokmen, svoj pôvod až 20 rokov do minulosti, je to svojím spôsobom tak trochu jazda do minulosti, ale s tými všetkými pozitívami, ktoré toto slovné spojenie v sebe môže mať. Tá motorka technologickou výbavou stojí absolútne v dnešnej dobe. Je tam všetko, čo si jazdec môže želať, vrátane elektronického podvozku. A jazda na tej motorke je neskutočná. Včera večer som takmer do tmy jazdil na Jahodnej, ako zmyslov zbavený, na tomto stroji. Akokoľvek dobré sú dnešné cestovné endurá, akokoľvek sú výkonné, nikdy na nich nezažiješ to, čo zažiješ na pravej Sport Touring motorke. Perfektné jazdné vlastnosti, schovaná R1 vnútri a perfektná jazda v zákrutách. Toto je podľa mňa FIR-ka. Svet sa mení, ľudia sa menia, prichádzajú nové možnosti a nové typy motoriek a tak je potom priestor preto, aby niektoré iné odišli. Pre FIR-ku v jej verzii Ultimate Edition je posledná príležitosť pre vás aj pre ňu si takúto krásnu motorku zakúpiť. A ja už teraz nechám vás, aby ste sa pokochali pohľadom na FIR-ku a venujem poslednú minútu ticha kategórii Sport Touring. V prvom rade poďakujem Yamahe za to, že mi dala príležitosť túto motorku otestovať. Predsa len sme videotest tejto motorky na Motorajde nemali. A samozrejme, motorajďaci, musím poďakovať aj vám, že ste dokázali dopozerať dokonca aj toto naše video. Ďalší test sezóny 2020. Teším sa, že nás sledujete na YouTube, na Motorajde, na Facebooku, na Instagrame, kde len chcete. Tak vás pozdravujem z Košíc a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko!